Chalani, what's up? Jeden z vás vie určite čo najdlhšie zadržať dých. Ktorý z vás to je? Ja to nechcem. Ty určite ne, ty? Koľko sekúnd vydržíš? 50, čo? Môžeme počítať a za každú sekundu sa ti budú pridávať nejaké peniaze. Keď dáš 50 sekúnd, budeš mať 500 korún. Potom si za to môžeš kúpiť čo len chceš. 3, 2, 1 teraz. 30 sekúnd, 22, 23, otevřel? Koľko si vydržal? No, 20 vteřin asi nevá, ne? Dobre, vyhrávaš za to iba 200 korún. Ešte Mobile Fox? Ne. Poznáte niekto Mobile Fox? No, to je krytý na telefón. Áno. Kryť na telefón Mobile Fox, iPhone 16 Pro, môžeš ho teraz hodiť o zem a uvidíš, že sa mu nič nestane. Skontrolovať, či žije. Dek novej. Jak to je možné? Asi dobrý krytek. Keď si teraz za minútu kúpite niečo za týchto 200 korún, tak vám to ostáva. Keď nestihnete, tak prehrávate. Minúta. Najde ponožky. A to je 229. 229, úplne si detské ponožky. Pre koho ste to kúpili? Malýho bráchu. Pro malého bráchu, OK. To je tvoje. Chalani, stihli ste to a stiahujte si aplikáciu Mobile Fox. Čaute.